Na prípravu čínskeho zeleného čaju lungching budeme potrebovať 6 gramov sypaného zeleného čaju lungching, gajvan alebo inú nádobu, v ktorej budeme čaj lúhovať, šálku a vodu s ohrievačom, ktorá sa bude udržiavať na teplote okolo 80 až 85 stupňov. Ako prvé si nasypeme čaj do gajvanu. Zalejeme vodou. A necháme lúhovať približne 30 až 40 sekúnd. Počas lúhovania môžeme čaj viečkom aj premiešať, aby sa lístky rovnomerne obalili vodou. Po uplynutí času čaj zlejeme cez medzierku medzi viečkom a gajvanom. Dostaneme krásny svetlo-oranžovo-zelený nálev s lahodnou chuťou čerstvej trávy.